Mediálna show. Protikorupčný event. Nadácia Zastavme korupciu organizuje každý rok protikorupčný festival, na ktorý ako hostí pozýva aj ľudí z polície, prokuratúry či súdov. Na podujatí mali návštevníci možnosť odfotiť sa pri obrandovanej fotostene s cedulkami s rôznymi textami. Texty na cedulkách boli veľmi nevhodné, zaujaté a porušovali prezumciu neviny rôznych obvinených. To, že organizátor takéto rekvizity vyrobil, je však skôr morálnym problémom. Ozajstným problémom však bolo to, kto všetko sa s týmito rekvizitami fotil. V roku 2022 sa festivalu zúčastnili napríklad prokurátor USP Ján Šanta, policajný prezident Štefan Hamran SENAK a Ľubomír Daňko. Tí sa odfotili aj pred spomínanou fotostenou, pričom držali v ruke cedulku s nevhodným nápisom. Ľubomír Daňko na kameru ukázal cedulku s nápisom Na každú sviňu sa voda varí, a policajný prezident zase rekvizitu s textom Je tu výborne ako v Dubaji. SENA Ľubomíra Daňka predtým vyšetrovatelia tak označil obvinených za svine a Štefan Hamran odkazoval na obvineného podnikateľa Miroslava Výboha, ktorý žije v Dubaji. Ľubomír Daňko a Štefan Hamran tak opäť raz ukázali, že prekročili akékoľvek zábrany a vedené trestné stíhania vnímajú zaujato a politicky. Na každú sviňu sa voda varí. Je tu výborne ako v Dubaji. Prokuratúra si zaslúži druhú šancu.